nesplatíme. To znamená, že treba si pozrieť na trhu, aké sú alternatívy, aké sú najvýhodnejšie ponuky a tak si vyberať. Tam len poviem, že ľudia si kľudne môžu napríklad nájsť na stránku finančnej hitparády a pozrieť si, ktorá banka napríklad ponúka skutočne najvýhodnejšiu ponuku a veľmi jednoducho jedným klikom. Možno by bolo dobré, vychádzam z tých telefonátov, ktoré sme mali od našich divákov dnes, povedať, čo je dôležité pri podpise zmluvy. Naozaj, na čo si musíme dať najväčší pozor? V prvom rade najväčší pozor na to, že či tie podmienky, ktoré nám boli sľúbené, sú v zmluve zachytené. To znamená, aká je výška mesačnej splátky, kedy sa spláca, samozrejme, ako často sa spláca. Poviem, dosť často sa v reklamách stáva, že hlavne nebankové spoločnosti deklarujú mesačný úrok. Mesačný úrok, keď niekto deklaruje, že je možno 2-3%, nie je to isté ako ročný úrok. Pretože keď je mesačný úrok 3%, tak ročne to je 36% a nie 3%. A ako povedzme v inej inštitúcii, v inej banke, ktorá reklamuje a propaguje povedzme 10, 11, 12, 13%. Takže či sú všetky podmienky dodržané a tak, ako som spomínal, ako bude banka postupovať v prípade, ak prestanem z nejakých dôvodov splácať. Dotknem sa ešte tej kreditnej karty, o ktorej ste hovorili pred chvíľočkou, že teda ten úrok tam je vysoký, ale zároveň, ak to vieme správne využívať, tak to môže byť celkom dobrý doplnok. Áno, vie to byť najlacnejší úver na trhu, hovorím za dodržanie určitých podmienok. To znamená, ak si požičiame peniaze a splatíme v dohodnutom termíne, ktorý nám banka stanoví, to znamená, ale to je o splácaní každý mesiac. To znamená, ak si v priebehu mesiaca vyčerpám, vymyslím si 200 eur a v rámci výplaty ten mesiac alebo nasledujúci mesiac splatím celých 200 eur, tak nezaplatím na úroku nič. To znamená, mám ich zdarma požičané. Ale ak nie, tak v tom momente naskakuje úrok 20, 25, 30%, závisí od koho tú kreditnú kartu čerpáme. Samozrejme, nie každá kreditná karta je bez poplatkov. Niekedy často sa stáva na trhu, že tie kreditné karty sú spoplatnené či už za vydanie alebo za používanie. Bude to jednorazový poplatok za vydanie karty alebo ročný poplatok spojený s používaním kreditnej karty. S tým to sa nás týka ale aj pri úveroch. To znamená, keď čerpáme úver, platíme nejaký vstupný poplatok, platíme nejaké poplatky za vedenie úverového účtu. To znamená, sú s tým spojené určité poplatky, ale keď tú kreditnú kartu vieme používať, tak je výhodná. Tam len poviem poslednú vec k tým kreditným kartám. Ak náhodou niekto kreditnú kartu má alebo si plánuje zaobstarať, tak je dôležité, aby kreditná karta bola používaná na platby v obchodoch, nie na výbery z bankomatov, pretože keď budeme vyberať z bankomatov hotovosť, tak tie poplatky za výbery sú veľmi drahé. Často sú to možno 2-3% z vyberanej sumy, čo je neúmerne vysoké. Keď platíme v obchodoch, tak za používanie sa neplatí nič. Hovoríme stále o kreditných kartách. Máme ešte chvíľočku času, tak to využijem. Prišla nám divácka otázka. Dobrý večer, prajem, mám prosbu. Divák sa predstavil, nebudeme hovoriť meno. Mám úver z istej spoločnosti, 20 000 korún. Splácam úver viac ako 5 rokov a stále mám ešte okolo 300 eur zrejme dlžobu. Je to možné? Samozrejme, pravdepodobne to je tak, keďže nám to divák píše, ale závisí to, splácanie alebo mesačná splátka, ktorú platíme každý mesiac, je rozdelená. Časť mesačnej splátky ide na úroky, časť mesačnej splátky ide na istinu alebo na znižovanie samotného úveru. Keď máme rozloženú tú splácanie na veľmi dlhé obdobie, často je to pri hypotékach, taký typický príklad na 20 rokov, tak sa potom veľa ľudí diví, že po 5 rokoch máme stále veľmi málo splatené z úveru, lebo platíme len úroky. To je logika celého splácania, je to všade tak, to znamená vo všetkých bankách, vo všetkých nebankových spoločnostiach je to splácanie alebo to pravidelné mesačné splácanie nastavené tak, že na začiatku sa platí väčšia časť úroku a menšia časť istiny alebo samotného úveru a postupne v priebehu splácania sa ten pomer preklápa a na konci už vlastne splácame malú časť úveru, lebo už máme len malý zostatok samotného úveru a splácame väčšiu časť samotnej istiny. Takže je to tak. Pravdepodobne je tá splatnosť dlhšia a tým pádom aj ten pomer je taký, ako píše divák. To bola vyčerpávajúca odpoveď. V každom prípade ďakujem veľmi pekne za to, že ste prijali pozvanie, že ste opäť prišli a porozprávali. Nože ďakujem samozrejme aj vám, vážení diváci. Na dnes je to z Banskobystrického štúdia všetko. Verím, že si nás pozrite opäť o týždeň. Želám vám ešte pekný a pokojný večer v spoločnosti Slovenskej televízie. Dovidenia.